Dúfam, že sa to nezobrazuje len pri tých hlavných misiách, lebo že, aby som sa k tomu ešte dostal. Lebo týpka, čo som videl, že keď som pozeral obrázky na mapy, tak on to mal spravené ešte pred všetkými tými hlavnými misiami, čo som ja robil. Ja som nevedel, že to je toto. Že sú to tie úlomky. 16 metrov. Som nevedel, že to je to, že toto sú tie kamene. No, tu tiež nikoho nevidím, no to je úplne v ríti. Mal by to byť tu. Môže byť hoci kde, ty kokos. No ale jelikož vždycky som ich videl ty kokos z diaľky a teraz tu nikoho nevidím. Boli pekne vždy z diaľky vidieť, že svietili. Není tu vidno absolútne nikoho. To je našla, ktorá fení toto. Ono by ich malo dať nájsť, aj keď kvitím priamo na tú misiu, ale... Ale ono to neukazuje. Ono už by to malo dať, rovno keď na toto kliknem, by mi to mohlo aj ukázať, ty kokos. Vidíš tu tá značka, tie sezbírané úlomky, to je také niečo, ja neviem. Taký divný kameň, alebo čo to je. Mohlo by to ukazovať na mape, ty kokos, ale ono to ukazuje len ten cieľ. Čo je toto, neviem. Skúsim ešte vtáka vyhodiť. Skúsim tu vyhodiť vtáka. Napríklad ani tu som nebol na tejto budove ešte, ale... Ale tento vták veľa toho neodhalí. Alebo odhalí len to, čo nechcem. Bolo už po mne zase strieľajú. Nie, práve že malo by to ukázať, ale neukáže to ani hovno. Aha, počkaj, tu je týpek, aha. 100 metrov, hor sa za ním, ty kokos. Bod 1. 120 metrov. Kde je? Aha, vidíš? Skúsi na okradnú, nenapadne. Musí na zavraždiť. No tak. OK. OK, takže potrebujem posledný kameň. Dobre, takže skúsim sa portnúť. Teraz, ale neviem teraz, na ktorú tú zónu. Či to v tejto zóne je? Alebo v tejto zóne? Skúsim ísť ešte raz na túto.
Ale tam som lietal s tým vtákom a tam nenašlo nič. To je to. Že aj tento bol úplne mimo, mal by tam mal by tam pri tom pobreží a nebol tam. Tuto na tej dvojke by mal byť. Sakra. Bobioni. Enkido. I need your eyes, my friend. Oni sa tu motajú po okolí, lenže ja neviem, že či... Aha, typek, mám ho. Ej, možno, že to bolo bugnuté, že musel som znova načítať hru, aby mi to našlo. Že, jak mi som stál na mieste, tak mi ho nechcelo nájsť. Jak mi som dal načítať, ale aj predtým som síce načítaval a nešlo to, to je divné, no. Že som tam letel 5 razy a nenašlo mi ho a teraz som len vyletel a našlo mi ho, nie, ty kokos. Muselo by to byť bugnuté. No skoč, lebo mi ujde. Neles, ty debil, to je kretén. Ja chcem, aby si išiel dole. Bude loziť potom, ako malé decko. There, one of the Thaabin members. I should investigate. Nemusím investigovať nič, ja ho proste vyndám a hotovo. OK, mám všetko. OK, a môžem ísť konečne do tej jaskyne. A uvidíme, čo tam skrýva za poklady. Čakaj, musím ísť mimo oblasť, aby som sa mohol portnúť, tak. A ideme tam. A uvidíme, čo tam sú za poklady. Tým pádom je pre mňa bude hra dohratá. Tie ostatné vedľajšie misie robiť nebudem. To už sú blbosti, ty kokos, všetky na jedno kopito. Zbieranie kníh, zbieranie cetiek za peniaze, za kraviny, čo tu ani nevyužiješ. Čakaj, kde to malo vstup? Kde bol vstup do tej jaskyne? No ty vole. Čakaj, asi z toho jazera, áno, tuším, v jazere som sa potápal. To bol tajný vchod. Hej. Som to prvýkrát nevedel nájsť. Som sa tu potápal. To je až taký ten Tomb Raider. OK. Odmena ma čaká. Teda nechápem toto tu nejaký tajný... Aj ten koniec, ja neviem, ty si to ani videl, vy ste asi s Domčom volali, keď som to prešiel, ten koniec. A to bolo ak voľaký mimozenšťania, ty vole, ja neviem, nedávalo to nejaký moc zmysel, ten koniec. Že bol voľa ako uväznený tam v nejakých železných putách, alebo čo. Akože tak,
taký, ja neviem, také zvláštne nejaká vyspelá civilizácia ho tam asi väznila, alebo čo, ja neviem. No počkaj, tu je nejaká dýka. Si môžem zobrať. No, nejaká zlatá dýka. Sebraný poklad. Počkaj, ešte sa musím dať kamene. Ak si tam môžeš pozrieť, ak chceš, ja tam nahodím záznam. To bol, na konci tam bolo také 10 minútové video, akože z toho som bol úplne, že... No ukáž sa, pozrieme, čo to robí. Čiže ten... Uha! Hovorím, oni boli nejaký ako... Úspešné vraždy zo vzduchu generujú záblesk, ktorý dezorientuje kolemdujúci na okruhu 15 metrov. To ti hovorím, to je voľaký ty kokos, to je vyspelá civilizácia. Ukáža ten meč, tento. Ako poškodenie to dáva nejaké malé, nie? 46 iba? Tieto dávajú skoro 70. Maximálne zdraví sa zníži o 50, ale poškodenie sa zvýši o 50%. Aj obranné poškodenie to má vysoké. No ale tak, ten damage je akože dosť malý, to je skoro polovicu menší než toto. To by som nebral, tento meč, to je na piču, že zdraví o 50 menej. To by ťa vyndali na dve rany. Lebo to bránenie tu bohvie ako extra nefunguje. A ukáže ešte, čo som tam dostal. Dýku. Túto. Každý piatý zásah vylieči 10% jeho zdravia. To nie je nič moc. Aj damage to má nízky. Toto má 47, to má o polovicu menší. Tieto majú na level 1 väčšie poškodenie. To je taký... Obranný set, no. Aj toto má iba pri obrane 47 poškodenie. Ale oproti týmto, to je bieda. Tieto majú oveľa lepšie. Ukáže, dovednosti som ani všetky neodomkol. Jelikož som nedohral všetko. To mi ešte chýba. 5 nedokončených. 5, to toľko mi dá ešte dovednosti za tie vedľajšie úlohy. To je strašne veľa, čo toto stojí? 4, až 10, 14, 17 ešte dovednosti, to sa mi ani nechce veriť, že by tam toľko toho ešte bolo. 17 bodov, však tu veľa toho neostalo. Tie vedľajšáky, pár pičovín, hádanok pozbierať. Tajemné úlomky mám. A príbehy z Bagdádu. Tu už len zbieraš pičoviny, zbieraš tam papiere. Počkaj, trhuj s výbavou, to je nič, tam zbieraš len peniaze. Tam sú nejaké diamanty, pičoviny. Knihy zbieraš, to je nič, to len prídeš, zoberieš knihu, hádanky, to je to isté, to len zoberieš papier. Hento predmety predáruj sa, to okradaš ľudí a potom mu to zaniesieš a dá ti pičoviny. Historická místa, to ani neviem čo je, to asi len prídeš na nejaký bod a ukáže ti, že historické miesto, ale inak ako... Za mňa jedine, čo sa ešte možno že dá odohrať, sú tieto lovy. Tu mi ostali asi 3, čo som nedorobil, ale to sú tiež len, že prídeš a niekoho ochraňuješ a odprevadíš ho niekde. Tuto len krádeš zrkadla. Hej, označené mince. Zavražite štátneho úradníka. To sú tiež také pičovinky iba. Nevadí, no v každom prípade... 20 hodín. Ukáž, posledný save. To bolo teraz. No keď nerátam, že som ešte poslednú hodinu... Hral hento. Hral tam okolo 20 hodín to má. 20 hodín má tá základná hra. Bez tých
vedľajšákov. No, ani zo pár vedľajšákov som robil, ale možno, že keby nerobím ani jeden, tak to má možno 19. A docela dosť. Dneska som rátal, že to bude tak na 3 hodiny a je to 5,5 hodiny. A to som ani nevyskúšal ani toho koňa. Vlastne ani tento oblek Prince of Persia som neskúšal. Ani tohto temného. Toto som vlastne podostával s tou deluxe edíciou. Ani tohto koňa som neskúšal. Tie skiny som ani neskúšal. Tie skiny to je taká zbytočná vec. Tu máš, aha, po odemčení mapy sa automaticky odhalí místa. Aha, čiže za 5 eur si môžem kúpiť, to je dobrá kravina, za 5 eur si môžem kúpiť odemknutie tých miest. Mapa hádanek. Čiže 3 mapy, hej, 15 eur, to oni sú drpnutí, fakt. A ešte aj tu je, to je ďalšia. Toto nie je ani preložené. Čiže za každú mapu tie 15 eur, ty vole, sa chorí. A to ti len ukáže, toto ti ukáže tie knížky, toto len mapy s pokladom a tieto a ináč neviem, že čiže tie hádanky ukáž. Tie hádanky tam aj ukazovalo, že vlastne čo tá hádanka je. Ja som bral nejaké hádanky, ale... Nepriatelia, frakcie, místa... A ja som myslel, že tie hádanky budú fungovať tak, že zoberiem hádanku a že ju musím rozluštiť a na nejaké miesto dojsť. Ale očividne to tak asi nefunguje. To asi ju hádanku len zobereš. Ja som ich ani nečítal, tie hádanky. Toto sú asi len nastavenia, tam nie je nič. Dejiny Bagdádu, ukáž, tu sú neni tie hádanky. Vláda. Sú nejaké dokumenty, čo som bral. Ani toto nie je dokonca. Víra v každodenný život. Len toto nevidím. Není sú to tie hádanky, čo som bral. No, vlastne celá mapa hotová. Ostali už len títo, tým treba odovzdávať knihy. Toto čo je? Aj to je nič. Všetko vykilované. No sa to ani nezdá, že by tam bolo toľko toho na 20 hodín. Že takýchto parciov, čo tu bolo. Ale to vyšetrovanie tam bolo otrávne, takéto kolombovské vyšetrovanie, že prídeš vyhľadať 4 knižky, prečítať také stopy. Ja neviem, či to bolo tých ostatných asasínov, ale nezdá sa mi, že by tam také niečo bolo. Tieto farby, to mi príde zbytočné tiež. Na čo? Áno, bolo to aj v Odysseu. Á, počkaj, ono mi odomkol nejaký ďalší skin. Kostku s tým púšť. Takže teraz mám všetky skiny, čo sú v hre. Toto je ten Prince of Persia. Najlepšie asi tento čierny.
To je až moc zlata. Taký moc vyfintený, tento je taký lepší, sa mi zdá. Je viac čierne, aj tu je moc zlatej, už moc svieti. Tento je taký najmenej zlatej, tam je. No alebo ešte tento, s týmto som tuším hral. Aj keď tu už vyzerá viac menej ako pirát. Aké divné kostýmy. Talizmanov ešte 6 mi musím nájsť asi. Talizmany asi za odmeny. A tu mám ešte nejaké kľúče mi tu ostali a odväznenia. Kľúče od lázni. Všetko, čo som odomýkal. Počkaj, není sú to náhodou tie hádanky. Ukáž. Schéma, vylepšenie, schéma, vylepšenie, díky. A tu sú tie hádanky. Stráže se blíži, musím to napsať ve spiechu. Jak sem řekl, mám co sem hledal a oteď mi dochází čas. Pomstete mne a zistete, kvôli čemu sem riskoval život. Prohľadajte kade s mydlem a z vyvýšeného místa hľadajte barevné látky. Pomente si na môj odvahu, na blablabla. Hľadajte barevné látky. Nájdi, co sem ukradol. Takže sa to dá asi hľadať. Lenže... To by som musel ísť hneď tú hádanku asi lúštiť tam, kde som ju našiel, lebo keďže ja už neviem, kde tie hádanky boli. Možno, že tam niečo bolo. Skús nájsť môj poklad. Odboč na východ od místa, kde učenci pozorujú. Pohľadni sa po ostrovie, kde sa vody rozestupujú a když sa odvážiš prebrodiť jeho brehy, nájdeš... To po mých stranách, kola sa pohybujú, kde leží to, co kdy si stával hrde. A možno, že na tých hádankách niečo bude. Možno tie medailóny, alebo niečo. Tých som našiel okolo 6. No, z tohto čo by som vedel? Ja už neviem, kde som to našiel. Toto je čo, medveď? Možno, že niektoré som aj našiel, ale bez hádanky, vieš, že som išiel okolo a že som to zobral. A nemusela by na to ani hádanka, že som to niekde videl cez stenu, tak som to išiel zobrať. Ak to boli trhujce. Vieš, hej, tak náhodne. Z tohto obrázku by som sa nevedel vysomariť, čo toto akože má, aby to vyzerá. Ja neviem, toto čo tu je, palma? Sú nejaké, neviem, ryby, alebo čo toto je. Aj toto, ty kokos. Strom? Tu je nejaký dom, X-ko? Ale kde to bolo? To nevylúšte ani oný, Svätý Peter. No nič, ideme spať. Neviem, či zajtra pôjdem toho Avatara ešte chvíľku dohrávať. Či sa mi to bude, či ma to bude baviť. Toto bolo akože troška zaujímavejšie, ako ten Avatar, aj keď príbehovo to bolo divné, ako ten príbeh, toto nebol bohviaký. Akože nič moc, ale bolo to záživnejšie ako určite ako Avatar.
Uvidíme, či sa tam v tom avatare niekde pohnem, ak nie, tak som... Že na to, že ja tam mám, tuším, 10 hodín odohratých, alebo viac som na avatare. Som to hral dvakrát, alebo trikrát. Ale nejak som sa tam nikde nepohol, nejak extra za tých 10 hodín. Taká strata času mi to prišla. Počúvaj ma, ty, keď si streamoval na TikTok sa nedá streamovať cez OBS-ko? Či tam musíš iba... Nie. Len cez Discord. Je, oni majú vlastný. Takže sa nedá robiť multistream, hej? To je na piču. Škoda, že sa nedá robiť multistream, vieš, cez sezóne. Cez OBS-ko, že by si na dve naraz. Lebo neviem, či keby streamuješ dve, na dve one naraz, či to by asi žralo asi podstatne viac. To by si musel dvakrát vlastne odosielať údaje, to znamená, že potreboval by si dvakrát toľko dát odosielať naraz. Čože asi na piču. A tam je aké maximálne rozlíšenie na streamovanie, alebo koľko tam majú aj ten frame rate maximálny. Majú to nejako obmedzené? Že aké tam je maximálne rozlíšenie a maximálny framerate. Však dobre to ide, ale závisí, že aké majú rozlíšenie maximálne, vieš. Alebo koľko môžeš maximálne dať. Však ty si akom rozlišovač a tam si to musíš nastavovať, nie? Že či koľko si ešte Full HD alebo... Niečo by sa dalo, ako na takom Fortnite by mi to nevadilo, tam by sa možno že dalo na obi dve, ale napríklad takéto, pri takýchto ťažkých hrách, alebo graficky náročnejších, by to asi dva streamy nezvládalo. Skúsim sa na to pozrieť. A to sa dá stiahnuť priamo z TikToku alebo mimo TikToku si to stiahoval. Jaké povolenie? Jaké špeciálne povolenie? Tak dobrá, čo je v tom povolení? Čo je na ňom špeciálne, však tam streamujú všetci, nie? Na to, čo som videl, že akí ľudia sú na TikToku, tak mi prípada, že to každému dajú. PC Live Studio.
Tak dobre, a čo ovplyvňuje to povolenie? Čo to ovplyvňuje to povolenie? Že na základe čoho ti to dajú? Však oni ťa nepoznajú. Kto tu ešte preboha v čete 5 ľudí je, ty kokos? Nespia ľudia, alebo zaspali už aj pri streame? Ja musíš mať 1000 sledujúcich. Streamovať na telefónu dlho? No ja neviem, však dneska mi tento Antidax hovoril, že on streamoval na TikToku. Ale neviem, že či on má 1000 sledujúcich tam na TikToku už. No to ja tam nemám, ja som tam na TikToku asi 3 mesiace, takže či koľko, kedy som to dával, som, a už to tam nebol dobrý mesiac. Streamovať na telefón, ak dostreamuje na telefón. Čože? Však dobre, a keď nemôžeš streamovať, tak... jak streamovať na telefóne? Však na telefóne čo môžeš ale streamovať? Ale na telefóne neodstreamuješ hry. Len pičoviny, nie? Počkať. TikTok Live Studio. OK, mám to stiahnuté. Uvidíme, čo mi tam vypisuje. Na tej stránke není absolútne nič. Na tej stránke nič nemajú, len odkaz na stiahnutie, to je všetko. Absolútne nič tam není. Prihlás sa a začni. No to keby som vedel prihlasovací údaj, tak sa aj prihlasím. Ty kokos, no. Ja to na telefóne nemám, kámo, takže ja nemám žiadny QR kód. Ja nemám TikTok na telefóne.
No toto bude asi problém, lebo ja som sa tam prihlasoval cez Google a tu mi cez Google sa prihlásiť nedá. Lebo to po mne pýta heslo, lenže ja tam žiadne heslo nemám, jelikož to mám cez Google. Nemám. No neviem, budem si musieť tam vytvoriť asi heslo k tomu, lebo sa tam inak nedostanem. Nič, nie, pustím ma to, lebo sa tam neviem prihlásiť. Zajtra s tým budem niečo riešiť. Uvidíme. Počkaj, tu volá, čo píšu. Pre kreatorov mimo USA minimum 1000 followerov je vyžadované. Pre gaming kreatorov musíte mať predošlé posty alebo shorty z hier alebo ísť naživo s hrou na TikTok. A neherní kreatóri potrebujú 10 tisíc followerov. Čiže neherný kreator potrebuje mať 10 tisíc followerov. Keď si herný, tak asi len tisíc. Tak to tu čítam, to majú napísané na stránke. Na stránke to majú napísané. Tomáš, ako získate prístup na Live Studio 2023? Ty vole, no ale 1000 followerov to je docela dosť. Tak keď chceš streamovať, aby si získal followerov, tak ani nemôžeš. Lebo musíš mať followerov na základe, ja neviem čoho teda, shortov. Ty kokos. To tu není také podmienka žiadna, že musíš mať nastreamované. To tu taká podmienka není. Možno, že to bolo, ale to už asi neplatí. Počkaj, before you go to... Počkaj, ale tu je písané, že sa dá aj cez OBS-ko. Lebo tu je písané, že než pôjdete naživo na TikTok na vašom PC, potrebujete TikTok Live Studio, kompatibilné s Windowsom, alebo si stiahnite
program tretej strany, software ako OBS alebo Streamlabs. Čiže to musí ísť aj v OBS-ku. No počkaj, ja sa tam pozriem, že TikTok na OBS. Podľa mňa tam stačí dať do OBS-ka len ten streamovací kľúč a ono to pôjde. Nie? Je tu aj tutoriál na to. Počkaj, kedy to bolo robené? Pred rokom. A hovorí, že to nejde, hej? No ja sa musím zajtra Antidaxa opýtať, či má on 1000 followerov na TikToku, keď on mi vyprával, že on streamoval na TikToku. To ešte týpek tam hovorí, že nemôžete streamovať súčasne na Twitch a na TikTok, ale to už dneska môžeš. Pokiaľ viem, by to nemalo vadiť. No, ono to tam asi dajú tak, že oni skopírujú obrazovku do OBS-ka. A tak to asi streamuje. Ale tu to ukazuje, že tam je tam streamky. Však tam videu je, normálne, že máš server URL, ale on púšťa stream nie cez ten program, ale normálne cez stránku, cez Operu to púšťa. Normálne live stream a hore má normálne, že streamky.